Je to strašne veľa, treba s tým niečo spraviť. Toto je nenormálne. V Lani sme opratovali, koľko tu toho je. Cagi? Čau, typčo, tu Cagi. Neupracujeme spolu vráble. Jasné, idem do toho. Super, tak rátam s tebou, díky. Dobre, Tibor, aby sme mali, kto by ešte mohol pomôcť? Andrew. Ahoj. No ahoj, Andrew. To je Cagi. Počuj, neopracujeme spolu vráble, nepridáš sa k nám? Jasné, prídem. No to je výborná správa. Dobre, čakáme ťa. Díky, ahoj. No mám Tibora, mám Andrew, to znamená, že už mám tím. Zavoláme aj. Čau, Cagi. Čau, Aja. Prosím ťa, bude tento rok podujatie Uprázdne vráble? Áno, jasné, bude. A bude súčasťou festivalu Zelenšie mesto tento rok. To znamená, že okrem upratovania nás po obede čaká aj perfektný program. Dokonca. Takže vidíme sa na nádvorí Starej Odstarne 24. Dobre, wow. No tak to sa určite zúčastníme. Dobre, máme svoj tím, prídeme. Zatiaľ ďakujem. Čau. Čauko. Vidíme sa na festivalu Zelenšie mesto 20. apríla v Starej Odstarni. Chalani, a to čo robí to sklo v tom plaste?